Vedeli ste, vážení diváci, že ostrý grúň mal nie tak dávno káblovú televíziu? Na webovej stránke obce v sekcii História sa v zozname významných dátumov pri roku 1993 doslovne uvádza začiatok zapájania televízneho káblového rozvodu v obci. Spôsobil to nekvalitný signál verejnoprávnej slovenskej televízie a obec pristúpila k výstavbe televízneho prevádzača. Popri vysielaní programov ST1 a ST2 bola možnosť zriadiť aj obecné televízne štúdio. Do zamestnania na obecnom úrade nastúpil vtedy mladý, 25-ročný magister Julius Remenár. Nebol to nikto iný ako súčasný starosta Ostrého Grúňa. Od vtedajšieho starostu Jána Repiského dostal s manželkou na starosť kultúru a hlavnou úlohou bolo vytvorenie vnútroobecného vysielania. Stal sa scenáristom, kameramanom a režisérom v jednej osobe. Už v roku 1993 pripravil a odvysielal 16 relácií a v pláne pre rok 1994 bolo vysielanie každý druhý týždeň. Najprv to bol prehľad toho, čo sa v obci urobilo za rok predchádzajúci. Náplňou ďalšieho vysielania bol záznam spätnej spomienky na tragický 21. január z roku 1945. K jeho sledovaniu vás teraz pozývame. Najkrutejšou udalosťou v histórii obce Ostrý Grún je krvavá nedeľa z 21. januára 1945. Nemecká jednotka Edelweiss s ďalšími zložkami vtedy zavraždila 64 jej obyvateľov, medzi ktorými bolo 26 žien a 12 detí. Po vyvraždení obyvateľov Nemci podpálili 128 domov. Tragickú udalosť si Ostrý Grúň každoročne pripomína na pietnom spomienkovom zhromaždení pri pamätníku v Dolných dvoroch, kladením vencov a zapaľovaním sviec. V roku 1994, pri 49. výročí, bola spomienka skromnejšia. Uskutočnila sa v piatok 21. januára do poludnia. S domácimi predstaviteľmi sa je zúčastnil aj František Debnár, ktorý ako 13-ročný jeden z mála tragédiu prežil. Za okresný úrad v Žiari nad Hronom to bol doktor Márius Hrmo, za obvodný úrad v Žarnovici prednosta Jan Krajčov so zástupcom Milanom Pacalajom, z mesta Žarnovica primátor inžinier Milan Šovčík so zástupcom Zdenkom Repiským. Nasledovali zástupcovia Župkova, Hrabičova, Kľaku a Lesného závodu v Žarnovici. Po skončení záznamu spätnej spomienky odvysielalo obecné televízne štúdio Ostrý Grúň dokumentárny film Krvavá nedeľa, ktorý vyrobil československý film Bratislava v roku 1965. Doliny, kam zrak zlietne, zviera v odlučiach ruží domovci. Banský miest, Peňaniku, Hanrov, Ostrého Grúňa s neblednúcim vencom Trňovým, nedávnych nepodajných bojísk, zaoblačených v prach a dym. Vážené zhromaždenie, milá mládež. 21. január 1945
sa do kroniky našej obce zapísal ako najtragickejší deň našej histórie. Od tohto pamätného dňa sa stretávame tu na tomto mieste, okropenom krvou a slzami, aby sme si pripomenuli udalosti krvavej nedele spred 49 rokov a vzdali úctu našim zavraždeným spoluobčanom. Áno, uplynulo už 49 rokov, ako v nedeľné mrazivé ráno vtiahla do našej obce nemecká jednotka Edelweiss a na slonku vojny predviedla zverskú akciu, na ktorú náš ľud nikdy nezabudne. Vtedy nič netušiaci občanov tejto časti obce pomiáňali pred domy Sivora Detnára a uskutočnili strašnú masakru. Rukami nemeckých vrahov tu zahynulo 64 ľudí, medzi ktorými boli ženy, starci, malí deti, veď najmladší z nich mal iba 14 mesiacov. A teraz sa pýtam, čo to boli za ľudia, ktorí sa neštítili takéhoto vraždenia? Veď každý z nás sa chce tešiť zo svojho života. Každý z nás má svoje sny a ideály. No ruky vrahov tieto sny a túžby predčasne ukončili. Uplynulo veľa rokov a my stále spomíname na svojich blízkych, ktorí položili svoje životy. Nie je nám ľahostajné, ako sa niektorí ľudia stavajú týmto udalostiam. Mrzí nás, že sa stále nachádzajú takí, ktorí sa snažia tieto udalosti prekrúcať a vniesť do nich nové, nepravdivé svetlo. Objavil sa u nás list Krajského úradu vyšetrovania, kde istý pán tvrdí, že partizáni, ktorí sa nachádzali v obci Ostrý Gruň, pred nemeckým vojskom zbabelo ušli do lesa a občanov obce, ktorí im pomáhali, nechali na pospach Nemcom. Pýtam sa, o čo ide takýmto ľuďom? Chcú pošpiniť meno Slovenského národného povstania? A či chcú, ako som už uviedol, prekrútiť udalosti vo svoj či iný prospech? A čo s ľuďmi, ktorí sa snažia presadiť také nezmyselnosti, ako je vytváranie cinterínov nemeckých vojakov hneď vedľa našich ľudí? Vezmime si za príklad Lipovský Mikuláš, kde v časti Háj je pochovaný 1368 padlých príslušníkov 1. Československého armádneho zboru a sú vytvárané snahy o zriadenie vojnového cintorína nemeckých vojakov priamo pri našich ľuďoch za účelom zdávania pocty obetiam vojny aj na strane fašistického Nemecka. Argumenty, ktorými sa odvodňuje zriadenie takéhoto cintorína na mieste posledného odpočinku príslušníkov 1. Československého armádneho zboru v tesnej blízkosti doterajšieho pamätníka sú, že je to priekopnícky čin v záujme zmierenia národov, pre výchovy budúcich generácií a záujme zabránenia ďalším vojnám. A ja sa znovu pýtam, čo by ste vypovedali, keby tu na tomto mieste popri našich ľuďoch pochovali nemeckých fašistov? Odpoveď by bola jednoznačná, keď sú zriadovať nemecké cintoríny, prečo si Nemci nepostavia jeden veľký cintorín na hraniciach s Českom a Polskom, ktorý by im bol varovaním, keby sa opäť pokúsili prekročiť hranice a rozpútať novú vojnu. Zabráňme týmto veciam, zabráňme rozduchávaniu národnostných otázok a zabráňme ľuďom, ktorí chcú stať v čele tzv. Ponížení. Veď dáv hnevu a vášne je strašný, nepozná brata, suseda, nepozná nikoho. A na konci je zúfalstvo nad všetkým tým, čo ľudia, ktorí sú obdarení rozumom, toto dokážu urobiť. Vážení občania, milá mládež, dovolte, aby som sa menej miestnej štátnej správy, či už okresného úradu, ako i obvodného úradu v Žarnovici, prihovoril týmito slovami. Dnešná súťažná otázka v relácii Dobrého rána s obsahovým znením, koľké výročie si pripomínajú občania Ostrého Grúňa a Klaku, ktorý až ako tretia vyhrala pani Martelová z Bratislavy, niesla do širokého povedomia občanov celého Slovenska odpoveď, že je tomu práve 49 rokov, ako zákerná smrť ruka vraha nepriateľa nemeckej jednotky Edelweiss pretrhla životnú púť 64 občanom Ostrého Grúňa a odviedla ich predčasne do večnosti v nádeji na skriesenie a život večný. Táto nešťastná, tragická udalosť zanechala len spomienky v podobe tohoto pamätníka, v podobe náhrobných kameňov, na ktorých je vyrité tu odpočívajú a symbol, ktorého dnes zvýrazňuje 49 horiacich sviečok,
že ich tragický čin zostal v našich pamätiach navždy. Zomreli mladí, nevinní ľudia, deti, mládež, ktorá nestačila spoznať ani čaro prvej lásky. Zomreli ľudia v produktívnom veku, starci a ženy. Všetkým týmto ľuďom smrť skrížila ich životné plány. Od tej doby obec dostáva zásluhou vás a funkcionárov novú tvár. Pulzuje tu nový život. Občas to ticho preruší šum stromov a kroky ostrovčeka, na ktorými sa zamestneme a povieme toľko, to nič, to tí vďační, ktorí nám prichádzajú zdať úctu a pietnú spomienku. Tak ako každý rok prichádzame i dnes medzi vás, aby sme si touto pietnou spomienkou pripomenuli ten tragický masaker 21. január 1945. Pamiatka na týchto ľudí zostane pre nás trvalá. Ďakujem pánovi Krajčovovi a prosím by som vás, aby sme minútou ticha pustili pamiatku tých, ktorí zahynuli 21. januára 1945. Dovoľte mi, aby som na záver poďakoval tu prítomným delegáciám, a to z okresného úradu v Žiari nad Hronom, vedenú pánom doktorom Mariusom Hrmom, obvodného úradu v Žarnovici, vedenú pánom Krajčovom, prednostom obvodného úradu, mestského úradu v Žarnovici, vedenú pánom primátorom, delegáciám z obcí Klaku, Hrabičova, Župkova a Horných Hábrov. Zároveň vás prosím, aby sme zapálením sviečky na hrobe zavraždených ukončili dnešnú pietu.